Včelári, máme pre vás výzvu. Trúfate si? Darmo vám budem 1000-krát rozprávať, ako je cukrovo-medové cesto úžasné. Proste si to musíte vyskúšať na vlastnej koži. A preto sme pre vás pripravili takúto cenovo zvýhodnenú celoročnú sadu cukrovo-medového cesta s Geoxalom. Výzva spočíva v tom, že si teraz po zime vyberiete jedno testovacie včelstvo, ktorému budete počas celej sezóny podávať cukrovo-medové cesto a Geoxal, aby ste sami videli, aké silné včelstvo viete pomocou cesta vybudovať. Túto sadu sme rozdelili do 4 fáz, ktoré pokrývajú každé včelárske obdobie, v ktorom môžu mať vaše včelstva problémy. A to jarný reštart s Geoxalom, aby ste mali silný jarný rozvoj. Druhá fáza je medziznáškový most, aby vaše včelstva medzi znáškami nehladovali. Tretia fáza je letná ochrana proti klieštikovi a pesticídom. Posledná fáza je rozvoj zimnej generácie a podpora jej trávenia. Počas týchto fáz aplikujete aj Geoxal, čo sú pasiky s kyselinou šťavelovou a glycerínom, a tým celú sezónu bojujete aj proti klieštikovi. Celú túto sadu sme pre vás cenovo zvýhodnili, aby ste sa nebáli ju vyskúšať. Stojí toľko, čo napríklad 3 kg takéhoto medu. Ale vaše testovacie včelstvo, ktorému dáte počas sezóny túto sadu, môže priniesť o 10, 15, možno aj 20 kg medu viacej. To je celkom výhodná matematika. Investícia, ktorá sa určite vráti. Tak čo? Trúfate si na našu výzvu?